Ach jaj, čože to tu máme. Zase ľudí, čo nevedia používať hmlovky. Jeden Romák a druhý Maďar. A vypalujú tu oči všetkým pred sebou. To ide normálny. To ide ďalší normálny. Ale ne. Romák musí ísť na hmlovkách, aj keď som mu blíkal, aj svietil, aj majákmi, aj všetkým možným. Ne, on si musí ísť na hmlovkách. Ľudia, naučte sa používať tie svetlá. Keď predo mnou nikto nie je, dám si diaľkové. Keď za mnou nikto nie je a je hmla, dám si hmlovky. Ale keď mám zapnuté zadné hmlovky, tak pozerám do toho spätného zrkadla, či tam niekto nie je. Keď ma dobehne, tak ich vypnem. A nie mu vypalujem oči. A tento Romák ma ešte dokonca aj predbehol. Takže o mne vie, že tam som.